Prídem neskoro, môžeš si švihnúť? Stala, prosím ťa, zavolaj mi. Telefón mám podľa teba na núdzový prípad. Je to núdzový prípad? Drzá, môžeš byť až v puberte. Dovtedy, keď ti poviem, aby si mi zavolala, tak mi láskavo zavolaj, dobre? Čau, babi. Zabudla. Poviem jej. Áno. Ahoj. Babka ti odkazuje, že si nezodpovedná a že je rada, že som to... Ďaká. Chápem pointu. Poďme. Stella. Čo si si zabudla tentokrát? Peňaženku. V kuchyni. Ela mi povedala, že mám byť klaun. Len 3 deti môžu byť klauni. Povedala, že si to zaslúžim. Som na teba pyšná. Mami, prosím, povedz, že máš všetko. Všetko. Len svoj kostým nemám. Ja idem do školy. Počkaj, môžem nám napísať ospravedlnenky. Poviem, že sme mali horúčku. Nevieš, či som vypla rúru?